Daniela, ahoj. Ahoj. Ako sa máš v Londýne? Výborne. Čo hovoríš na ceremoniál, na organizáciu, na dedinu, na traffic a možno na to, ako Slováci žijú v Londýne? Je to také, že viac otázok naraz, ale predsa. Už teraz ich nepamätám. A ceremoniál neviem, nebola som na ňom, keďže som strieľala na druhý deň, takže som musela byť na dedine vlastne na izbe spať. Ale ohňostroj ma kvalitne zobudil, takže to som sa celkom tešila. A organizácia miestami dobrá, miestami horšia, ale tak dá sa to všetko zvládnuť a teším sa, že som tu. Dobre, poďme na tých Slovákov. Máš kontakt s nimi, koniec koncov aj my, keď tu vysielame Fan Rádio, sa s nimi stretávame, pozor, všetci nás tam fotia, to je neuveriteľné. A ako vnímaš slovenskú komunitu v Londýne? A mám medzi nimi veľa priateľov, takže ja sa veľmi teším tejto komunite. Dokonca pred pár mesiacmi som tu bola na koncerte Orchestra Sliže, takže myslím si, že ja mám veľmi dobrý vzťah k týmto ľuďom. Dobre, no a pokiaľ ide o športové výkony, ako to vidíš teda? Tak prvá disciplína mi nie celkom vyšla, trošku sa mi to pokazilo v závere, takže to ma trošku mrzí, ale myslím si, že to nebol až taký prepadák, ako to možno niektorí prezentujú, ale moja silnejšia disciplína ma ešte len čaká, v tej som získala miestenku, tá ma čaká v sobotu, takže verím, že mi tu všetci budú držať palce, že to bude lepšie. Máte vy také nejaké, že ja keď napríklad si idem ráno zabehať do Hyde Parku a sa mi nechce, tak to mám tak, že asi preto, že som letel, je tu iný vzduch a nejako mi to nesedí. Máte aj vy také, že teraz si to nedobre strieľa, lebo je čosi iné a... A môj tréner je toho názoru, že športovec ako prvé by mal mať pripravenú výhovorku, že prečo to nešlo. Ale myslím si, že tu už na to nie je priestor a že každý už je pripravený na všetky možné alternatívy, aj dobré, aj zlé, takže myslím si, že na takéto výhovorky nie. Mňa ešte zaujíma otázka dopingu, hej? Čo akože nevzlával, že čo ty už len môžeš načúrať, respektíve čo ty môžeš vziať v rámci tvojej disciplíny, to ja celkom nechápem. A pre nás najväčším dopingom je alkohol, pretože alkohol vlastne tak odburáva ten stres a keď ste pribití, tak ste taký veselší, nemáte stres a tak ďalej. Čiže my nemôžeme 24 hodín pred pretekom vôbec piť nič, lebo by nám to mohli namerať a mohli by sme mať problém, takže... Stalo sa, že kolegyne spolu súťažiace odriekli, lebo si hrkli? Neviem, o takomto prípade, možno to dobre utajili. Ale si predstav, že si v kvalifikácii a že strieľaš a teraz ťa niekto ponúkne rumovou pralinkou. Problém, nie? Asi áno, ešte nad týmto som takto nerozmýšľala. A ty používaš takisto slúchatka na strelbu? Áno, samozrejme. A čo tam počúvaš? Fan Rádio.